Pán tréner, zajtra už začína ostrá časť sezóny, a teda nového roka 2023, súbojom v Banskej Bystrici 8 finále Slovnaft Cupu. Tak povedzte nám, aká je situácia z hľadiska aj tímu, do akej miery ktorí hráči môžu zajtra hrať, ktorí možno ešte nemôžu, aj pýtam sa teda na nových hráčov. Začnem možno zdravotným stavom. V podstate okrem Davida Holmana, to vieme, to sme už avizovali, že ešte bude potrebovať pár týždňov. A Tigrana, v podstate sme kompletní, ešte sa doriešujú príchody tých hráčov, veci, ktoré boli potrebné pre súpisku včerajšiu UEFA, sa stihli, ešte sa potrebujú nejaké administratívne úkony doriešiť dnes, takže podľa toho v najbližších možno pár hodinách budeme mať úplne 100% jasné, či budú všetci a aj tí noví k dispozícii na ten zajtrajší zápas. Teší nás, že Paušo už vyzerá takisto lepšie, ktorý bol ešte z začiatku prípravy nie 100% s tímom, takže už úplne absolvuje kompletne celý tréningový proces aj v zápasoch, takže v podstate z tohto pohľadu sme radi, že všetci hráči sú zdravie k dispozícii na zajtrajší zápas. Hráči sú si vedomi toho, že začíname skôr tým súťažným zápasom, pohárovým. Čo sa týka tých podmienok, áno, bola dohoda, že sa to začne. V podstate obidva kluby sa dohodli v decembri už, že sa ten zápas odohrá na umelej tráve, čo sa nám zdalo logické vzhľadom k očakávaniam toho počasia. Pre nás prekvapením sa to trošku zmenilo. Za posledný možno týždeň sme dostali informáciu, ak sme sa nachádzali v Rakúsku, že a kvôli problémom možno bezpečnosti a zorganizovania toho zápasu sa to presúva. A na Šťavničky uvidíme, vieme, že Bystrica poveternostné podmienky, očakávania počasia môže zohrať určite aj ovplyvňa možno tú kvalitu terénu. Dúfame, že proste to ihrisko bude adekvátne pripravené k tomu, aby ten zápas bol kvalitný. Je to vyraďovacia fáza samozrejme pohára, takže teoreticky v hre sú aj penalty. Nejakým spôsobom ste pracovali s touto možnosťou? Dnes to máme v pláne s tým, že vždy človek samozrejme nevie, urobíme všetko preto, aby sme ten zápas zvládli v riadnom hracom čase, ale tak ako si povedal, že je to KO zápas, tak musíme byť pripravení na každú variantu, takže verím, že k tomu nepríde a ten zápas by sme zvládli, pokiaľ by k tomu prišlo, tak si myslím, že s tým máme už nejaké tie skúsenosti. Pamätáme si zápas, zatiaľ bol teda jeden v Banskej Bystrici v tejto sezóne, bol to ešte samozrejme v lete začiatkom ligy, ale bol to tesný zápas, výsledkovo 1-0, vtedy Tigran strelil jediný gól. Bystrica v domácom prostredí určite bude nepríjemným súperom, silným súperom a doma dokázala potrapiť každého. Aj z tej hornej časti majú naozaj veľmi konsolidovaný ten káder. Sami sme sa o tom presvedčili v tom zápase, ktorý si spomínal, že sme ho tesne vyhrali 1-0. A určite môžeme vychádzať aj z toho zápasu, ktorý sme tam hrali na jeseň, ale na druhej strane sa bavíme o tom, že je to prvé jarné kolo v podstate, alebo teda prvý zápas súťažný na jar a tie bývajú nevyspytateľné a my si samozrejme musíme ustražiť to, aby sme do toho zápasu išli s tým, čo sme si povedali tento týždeň, aby tie veci, ktoré boli dobre v tých prípravných zápasoch, sme odnesli a verím, že budeme aj dobre fyzicky pripravení v prípade toho, že ten terén a podmienky budú ťažké. Z tohto pohľadu aj Aďo Chovan chytil penaltu Kojtovi v Salzburgu, takže príprava z hľadiska brankárskej pohodby mohla byť z tohto pohľadu fajn. Ja som rád za Aďa, v podstate, že si myslím, že preto jeho sebavedomie je dôležité. Myslím si, že Aďo sa zlepšuje tie posledné mesiace naozaj tie zápasy a niektoré odchytal naozaj vo veľmi dobrej forme, teším sa za ňo, takže verím tak, jak jemu, tak aj ostatným hráčom, že tie výkony, ktoré boli dobré alebo veľmi dobré aj v Red Bulle, si zopakujeme zajtra a prispieme k tomu, aby sme ten zápas aj zvládli a išli spokojne domov. Thank you.